Vlastne letenky na Cyprus. Máme teplo, že? A kedy to odlieta? Dobre. Útek pred sichravým počasím nás zaviedol sem, na Cyprus. Ten turistov láka na historické uličky, mešity, prístavy a kopu iných sladkých slov. My ho však chceme zažiť taký, ako naozaj je, preto ideme na bicykloch. Unikáme od turistickej reality a chladného počasia na Slovensku. Čo sme nám našli? Ukáž ešte? Naše ciele sú jasné. Vyklikaná trasa spája západnú časť cez Olympus až po pohorie Kyrenia na severovýchode. Túto predstavu nám prvé dni okorení vysoká teplota, od ktorej sme si odvykli, a extrémne strmé stúpania. Čo nás ale poteší, sú nekonečné sady s pekanovými orechmi a divorastúce hrozno, kam sa len pozrieme, a je fakt výborné. Ako Švaco trpí. Naša cesta smeruje z Pafosu do pohoria Tródos. Lemujeme suché kopce, rozbité asfaltky a strmé brdky. Po ľuďoch ostávajú len prázdne nábojnice pohodené popri cestách. Švacová obava z hadov sa nenaplňa ani po dávke kilometrov popri miestach, kde určite bývajú a čakajú, kedy na ňo skočia. A žiadne hady nevidíš, už som videla druhého. A my sme sem došli presne pre tieto gravelové cesty, kde počujeme len svišťať plášte v teréne. Dokonalý spánok nám spríjemňujú kvakajúce žaby a iné asi okolo idúce zvery, s ktorými sme sa delili o čistinku. Čistá idylka ako z katalógu. Tento horúci deň nás ľudsky milo prekvapia rangery, ktorých stretávame počas oddychu. Doplňame od nich vodu, vysvetľujú nám klímu pohoria a my pochopíme až po pár kilometroch, o čom rozprávali. Zrazu zmena, z ihličnatého lesa vstupujeme do života, farebné stromy, všade listy, poletujúce muchy, vtáky a vo vzduchu neznámy zápach. Čo to je? Potom v diaľke sledujeme divožijúce muflóny. S ťažkým srdcom sa lúčim s terénom a meníme ho za asfaltku. Smerujeme totiž na Olympus. Kilometre naskakujú samé, no hlava sa začína riadne nudiť. Predsa len je to asfalt.
Do hlavného mesta sa spúšťame rozpáleným asfaltom a ďalej prechádzame popri OSN nárazníkovej zóne. Totižto, po britskej nadvláde bol ostrov Cyprus rozdelený na dve časti. Južnú, Grécku, a severnú, Turecku. Medzi nimi je táto šedá zóna, kde OSN vedie mierovú misiu a jej vojaci dohliadajú na prímerie. Nikozia sa nachádza na pomedzi a pri prechode z jednej strany mesta na druhú vám vždy skontrolujú doklady. V skutku špecifická situácia, ktorá sa len tak inde nevidí. Doplňame stratené kalórie a po stovkách prašných kilometrov doprajeme opateru aj bicyklom. Turecká časť ostrova je veľmi iná. Vnímame to najmä na cenách potravín a na tom, že už nestretávame mačky, ale popri ceste sa potulujú aj psi. A tiež na severe je akosi viac schatraných budov a chudoby. Moja mylná predstava o doplnenej energii nás veľmi rýchlo dobieha. Hlavne po extrémne hektickej noci, kedy spíme v stane viac menej medzi odpadkami a v noci sa strhávam na extrémny hluk auta, ktoré som myslel, že prejde cez nás. Počas dňa sa Lucia naozaj trápi a mne ide hlavou, či to stojí za to. Presvedča ma, že to dá, ale ja bukujem ubytovanie v najbližšej dedine. Aby som nezaostával, pokúša ma malý pes. Pouličný, nezaočkovaný. Nemocnica je 50 km ďaleko, my sme v tureckej časti, kde všetko funguje tak trochu inak. Mám stres a paniku po prečítaní následkov besnoty. Večerné WhatsAppy s Medical Centrom nedaleko ma uisťujú, že besnotu tu nemajú, no moja hlava si ide svoje. Na druhý deň vakcína a ďalší deň oddychu. Švaco je jeho svorka. Dám im šunku a rýchlo zdrháme. My ale musíme pokračovať, preto racionálne volíme trasu popri mori, po rovinkách. Luciu strácam z dohľadu pri prvom briežku, idem z nohy na nohu a v zjazde sa zo mňa stáva handra, ktorá plápola tak, ako chce bike. Si sa tu možno. Niekedy stačí len nový deň a človek je ako vymenený. Ahoj! Však sme nejako mimo mapy. Naša energia je späť. Neviem, či je to tým, že vidíme celé pohorie, ktoré sme prešli po hrebení, alebo len famózne jedlo, kúpanie a dovolenkový pocit. Pocit, že sa nemusíme ponáhľať za šípkou na navigácii, ktorá ukazuje náš vymyslený cieľ, ktorý bude tentoraz nezdolaný. Ale je to o tom, musieť sa hnať za každú cenu niekam, len aby som dosiahol bod na mape a odfotil sa tam. Môže to byť ťažké sa s tým vnútorne zmieriť, ale samotná cesta cez Cyprus, stretnutie s ľuďmi, ktorí pomohli a spoľahnutie na svojho parťáka, keď to nešlo, je viac ako bod na mape. Kilometre, tak tie už úplne strácajú svoj význam.